Vítajte pri predvolebnej debate. Čo je prvá vec vo vašich plánoch? Tou prvou je podvod na občanoch. Čo budete robiť, som zvedavý? Tlačiť kaleráby do hlavy. Tak pán Kotleba, vaša rada nad zlato? Všetko je lepšie, ako ostať na to. No tak to je veru múdrosť dňa. Poďte sa sem postaviť na miesto mňa. Ako by ste upevnili justíciu? Amnestiu za korupciu. Ach, Igor, bože, vy ste fakt kus bola. Ja viem, že nepostúpim do druhého kola. Prvá vec, čo spravíte, keď pôjdete na hrad zasadnúť, je... Kufro doniesť peniaze, ale potom rýchle vypadnúť. Aký výsledok je pre vás decent, Harabín? 48%! No nechcem vás tu podceňovať. Dovolím si zarepovať. Harabín hráluje. Harabín hráluje. Ach, prečo tak všetkým kúruje? Harabín hráluje. Stačí? Stačí, ja mám to dosť. Nestačí, pusťte to celé.